Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Žijeme v takom období, ktoré sa nazýva predvolebné, a v tom období útok strieda útok a nápad strieda nápad a nenávisť strieda nenávisť, a máme takú, je také riziko, že zabudneme na to, o čo tu vlastne naozaj ide a kto sme. To, kto sme, je do veľkej miery určené aj tým, v akom prostredí žijeme, v akých mestách a obciach žijeme. A jedno z našich najkrajších miest, Banská Štiavnica, bola pred pár týždňami objektom nešťastia. Bol tam veľký požiar. Všetci sme sa na chvíľu zastavili. Všetci sme si uvedomili, čo tu máme a čo tu mať nemusíme. Ale možno na to trocha zabúdame. A tak sme si povedali, že v tejto lampe dáme priestor ľuďom, ktorí s tou Banskou Štiavnicou a s jej obnovou priamo súvisia. Nielen s jej obnovou, ale s celou kultúrou, ktorá tam je a snáď bude. Tak najprv sa úplne krátučko sami predstavte. Tak moje meno je Martin Macharik. V Štiavnici sa vyskytujem teda tak akože turisticky posledných 32 rokov a bývam tam myslím, že 17 rokov. Pôvodom som Modrý. Modrá je veľmi podobné mesto ako Banská Štiavnica. Veľkosťou, históriou, teda menšou, ale ako v zásade je to staré mesto tiež a počtom obyvateľov. To je všetko veľmi podobné. A do istej miery takým ako nadstavením toho malého mesta. Takže my sme tam presťahovali a už teda sa na tam narodili 3 deti, takže my sme už tam takí vrastení a dokonca som zistil neskôr, že predkom mám z Banskej Štiavnice, takže už sme tam tak doma. Iba viem o tebe, že si úzko spojený aj so záchranou Kalvárie. Ako úzko? No v podstate s Katkou Voškovou, inžinierkou, architektkou, máme taký tím dvoch ľudí, ktorí to sme si dali takú ponuku vlastníkom pred, už to bude 17 rokov, že teda je to v takom strašnom stave, že už skúsim posledný pokus to zachrániť a ten pokus dopadol dobre. Tomáš? Ja sa volám Tomáš Lazar a v Banskej Štiavnici som prevádzkoval antikvariát. My sme tak napomedzi kultúry a firmy, pretože predávame knihy, tak, ktoré sú kultúrnym prostriedkom. Ale radím sa medzi obidve skupiny. Snažím sa hovoriť, že som Štiavničan, keď v občianke to nemám napísané, ale celý život som tam žil s výnimkou vysokej školy a potom, ako sme doštudovali, tak som sa rozhodol tam vrátiť a práve založiť antikvariát. A si hovoril, že si prevádzkoval a antikvariát už nie? No, my sme jedni z tých, ktorí boli týmto požiarom vlastne priamo dotknutí. Náš obchod sa podarilo vyniesť celý zo známych fotiek, je to určite známe, pred obchod a zachrániť väčšinu kníh. Takže teraz fungujeme iba na internete. No, ale to, čo vlastne bolo pre nás, to spojenie so Štiavnicou, ten kamenný obchod, tak ten už použiaľ nebude môcť fungovať na tom mieste. Dobre, tak k tomu sa ešte dostaneme. Mhm. Tak teraz, všetci sme, celé Slovensko, tak na chvíľku zmlklo, keď sme videli tie zábery, že jeden dom horí, druhý, tretí, piatý, a to sme si chceli, že čo teraz celé centrum vyhorí tohto krásneho mesta, tak už je pár týždňov potom, hádam, už tam nič ani nedymí. Tak z vášho hľadiska, že aké sú následky toho požiaru? No to sa ešte len uvidí. To je v podstate teraz taká ako najväčšia téma, otázka, že čo to všetko zmení. Lebo už to mení veci. A napríklad, ono to bolo síce len 7 budov, 8 striech, 7 budov, ale boli to budovy, ktoré sú nejakým spôsobom veľmi dôležité pre taký bežný, nielen turistický, ale normálny život ako mesta. Keďže tam v podstate išlo takú, kde aj ten požiar vznikol, tá banka lásky, tak to bolo taký akože highlight posledných rokov. Také zvláštne stvárnenie toho príbehu Maríny a Sladkoviča. Myslím, že veľmi ako podarené a atraktívne. Ale vlastne bolo tam ohrozený archív, ktorý teda našťastie sa mu nič nestalo. Ale teda horšie dopadlo Mineralogické múzeum, tzv. Bergericht, kde vlastne má priestory aj Tomáš, ktoré sa muselo vysťahovať, takisto galéria sa musela vysťahovať.
zhorila asi jedna z najväčších reštaurácií v meste, zhorilo kultúrne centrum Eleusina, informačné kultúrne centrum vlastne je preč. Takže to sú také dosť dôležité body, také, ktoré sa tam veľa vecí prelínalo. A otázka znie, že ako dlho bude pokračovať tá rekonštrukcia, čo všetko to bude znamenať. Vyhorila Zuška, ktorú som zabudol povedať, čo je tiež úplne... Základná umelecká škola. Našťastie len strecha, ale je to vytopené a tým pádom sa presťahovali. Takže uvidíme, je to z tých 300 budov v tom historickom centre len 7-8, ale dosť dôležitých. Keď sa povie, že zhorel antikvariát, každý si môže myslieť alebo predstaviť pod tým niečo iné. Čo sa teda vlastne stalo? Pre knihy je toto najhoršie, nie len oheň, ale voda. Hej. Takže to spojenie s vodou a s osadzami a tú vodou, ktorou sa hasilo, tak tie knihy, ktoré sa nám nepodarilo vynosiť, tak samozrejme zostali navlhnuté touto zlou vodou. Takže to je asi najhoršie, čo sa môže knihám stať. Mám pocit, že sme z tohto celého vyviazli možno najlepšie z týchto všetkých budov, ktoré Martin spomínal. Nám sa podarilo z toho nášho priestoru vynosiť všetky knihy na jedno veľké pódium pred morovým stĺpom. A potom vlastne úplne živelne na požičaných autách sa tie knižky sťahovali na rôzne miesta. Takže ak niečo, že čo zostalo po tom požiari, tak vo mne zostala taká ako keby naopak veľmi silná emócia takého spojenia ľudí. Lebo ja som, keď som prišiel do antikvariátu, otvoril som dvere, tak som tam sám vynášal, v podstate to nebolo úplne dovolené ísť do tých priestorov. To ešte teda nad antikvariátom nehorelo, hej? Nehorelo. Iba vlastne dymilo. Dymila sa strecha. Myslel som, že tie ďalšie budovy ešte neboli zasiahnuté. Zrazu sa okolo mňa objavilo neskutočné množstvo ľudí. Ja som to komentoval, že naozaj sa to tak akože spojilo. Hej, že bol tam gej vedľa bývalého skinheada, bol tam... známy zlodejíček s policajtom, hej, a takéto naozaj, že rozdielne skupiny ľudí zrazu sa vrhli na to, že poďme pomôcť a táto emócia vo mne zostáva, že sa tak ako, že sme sa zomkli a hej, rýchlo proste ako keby podvedome sme makali všetci. Takže ja som z tohto vyšiel, dá sa povedať, že dobre, kvôli tomu, že tie knihy sme vyniesli a preniesli na ďalšie miesto, kde máme sklad. A to znamená, že tie knihy sú teraz v bezpečí, ale nemajú byť kde predávané. Áno. A nejaké krátkodobé riešenie existuje? Našťastie korona nás naučila, že musíme sa obzerať aj na ten internet a toto samozrejme je takéto najbližšie riešenie. No ale tým príbehom, ktorý sme zdieľali, veľké množstvo ľudí sa nám ozýva a už máme niekoľko možná alternatív, kde by sme sa mohli presťahovať. Presne takto. Ľudia zodvihli telefón. Chceme vám pomôcť. Poďte skúsiť to tu, na tomto priestore. Takže ja som optimista, že by sa to mohlo možno aj do leta podariť, že by sme našli nový priestor. Pretože myslím si, že v tej budove Bergerichtu, ktorá je naozaj obrovská, krásna, budú teraz prebiehať rozsiahle rekonštruktné práce. A ako som rozprával aj s pani riaditeľkou múzea, tak povedal, že možná, že je to ako keby aj šanca na nejakú novú obnovu, pretože ten oheň spálil veľa takých tých socialistických nánosov a zrazu sa ukazuje, aká tá budova je krásna. No ale to sa nedá spraviť asi rýchlo, to si myslím, že bude naozaj vyžadovať nejakú kvalitnú robotu. No tak to nám ešte povedzte, že, lebo z tých televíznych záberov a tak vidíme, že zhoreli ako keby že strechy, ale že tie budovy, tie kamenné budovy, tie ostali a teda tak na prvý pohľad sa môže, si človek môže povedať, že no tak dajme tam nejakú provizornú strechu, potom rýchlo postavíme normálnu strechu a ideme ďalej. No tak asi takto to celkom nie je. Je to zložitejšie. No. Ja teda okrem toho, že tam máme nejaké také aktivity v turizme, ako prevádzke ubytovanie a máme reštauráciu, tak máme takú stavebnú partiu, z toho sme už vyše 20 domov opravili. Tak je to teraz taká v posudzovaní, že nakoľko tie budovy, hlavne pri páde tých striech, hrozí, že teda, keď ten krov sa zrúči, tak môže poškodiť niektoré tie statické no. veci. A toto sa ukazuje, že sa nestalo. Takmer nikde, a keď tak veľmi akože okrajovo. Aj keď tie strechy popadali. Áno.
Čiže v zásade nič nie je na takú celkovú asanáciu, všetko sa dá akože opraviť. Veľký problém je ťažké premočenie stien a hlavne klenieb. Všetky klenby sú ako masívne premočené tonami vody. A problém s tými klenbami je, že keď tam máte meter, dva zásypu niekde, tak ten čas vysychania môže mať roky. To môže byť naozaj roky, aj keď sa to aktívne suší. To bol napríklad problém v Čechách. Ja som tam bol na tých povodniach dva týždne pomáhať a tam sme videli, že to sa proste hneď to zaplesnilo do týždňa a potom to teda roky sa to vysúšalo. Ďalšia teda vec bude, že teda síce to staticky nie je narušené, dalo by sa teoreticky pracovať, len presne ako ten Bergerik, že je teraz otázka, že či do akej podoby to dostať. Či len skopírovať to, čo tam bolo, alebo to nevyužiť a dať tam pridanú hodnotu, keď sme už teda mnoho hodnot prišli, ako stropy historické a tak ďalej, zmizli vlastne renesančno-barokové stropy. Veľmi vzácne, vlastne najkrajšie skoro v meste. Tak, že počkať s tou projekciou možno, aby teda sa to robilo poriadne a zrealizovalo kvalitne. To znamená čo, že dostať to do pôvodného stavu bez tých zásahov za socializmu v tomto zmysle? To nie sú len socialistické zásahy. To môže napríklad zobytnenie podkrovia. Áno, že bolo urobené nejak provizorne alebo vôbec a možno sa dá spraviť kvalitne a poriadne. A toto si vyžaduje ako väčší čas na projekciu a dovtedy to treba provizorne zakryť. Vlastne čo je taká zbierka, sa k tomu možno ešte dostaneme, tak jedným z tých účelov tej zbierky je, že dostate strechy pod provizorné zastrešenie, aby teda tie dažde, ktoré prichádzajú, neurobili ďalšiu škodu. A to nie je automatické, že to provizorné zastrešenie mesto alebo štát alebo niekto automaticky zabezpečuje? Nie je to také jednoduché, lebo tých vlastníkov je tam v podstate 6. O veľkú budovu prišlo mesto Banská Štiavnica jednu budovu, štát ako Banské múzeum jednu budovu a potom sú tam 4 súkromní vlastníci. A tí 4 súkromní vlastníci sú na tom v podstate každý inak. Majú svoje poistky, teraz nie niektorí každý nemajú. Má. A niektorí dokonca, myslím, že tí súkromníci mali všetci. Ale ešte raz som hovoril s iným vlastníkom a hovorí, že potrebujú už tie peňažky z tej zbierky, lebo že on má taký cash, že proste on nemá akože 20 000 akože na účte, ktoré môže vyplatiť tej firmy likvidačnej. Či by mu teraz pomohlo z tej zbierky mať od nás, myslím, 16 000, sa mu tam predschválilo, alebo 18 000, čo mi súdne potrebuje, lebo nemá ako zaplatiť tú firmu. Na lebo tú strechu? Na tú provizornú strechu? Len vôbec to provizorné zakrytie, lebo treba odstrániť tú vyhoretú, čo je tiež zložité, a dať teda to provizorné, lebo samozrejme všetci tie firmy chcú akože zaplatiť. A kým bude poisťovňa a tie nejaké štátne pomoci, ak budú, no tak to bude trvať. A tie budovy, to neboli niečo ako pamiatkové veci? Nie všetky. Napríklad to, čo spomínam, to je Eleuzina vlastne a to je také kultúrne centrum, mimochodom veľmi zaujímavé diskusné kultúrne centrum. Sa tam odohrávalo známe divadlo Kozmopol. Doteda ako sa s tým stretul a navštívil, tak vie, že to bola taká dosť výnimočná udalosť už niekoľko rokov. Takže to nie je národná kultúrna pamiatka. Ale keby aj bola, tak to na veci moc nemení. Nemení? Nemení. Nemení to. Lebo vlastne to by si súkromný vlastník. Čiže tam. Dobre, ale potom je tam už záujem celej spoločnosti na tom, aby sa to opravilo, aby to nezničilo sa, nie? Je grantová schéma. Predpokladám, že budú mať asi viac dvere otvorené. Ale tie granty sa podávajú v oktobri. Výsledok bude, bohužiaľ, tak o rok máji. O rok máji, nie v tomto máji. Čiže oni ako dostanú peniaze reálne budúci rok v auguste, ak by išli cestujú z tú schému. Takže ja predpokladám, že oni budú musieť porobiť tie základné práce, zabezpečovať si akože hneď v rádovoch dňoch a potom teda rozmýšľať, čo s tým ďalej. Čo sa týka antikvariátu a tej budovy, tam je to podobné, že tam to je vylúčené, že sa tam v dohľadnej dobe vrátiť? Myslím si, že áno. Keď už sa zastrešila, tak provizorne zakryla sa tá strecha. Myslím si, že väčšina exponátov už je stade vynosená, ktoré sa podarilo zachrániť, ale myslím si, že to je nereálne. Takže všetky prevádzky, ktoré tam boli mimo múzea, už sú tiež, vlastne majú nový priestor. A myslím si, že presne tak, ako Martinovi, bude sa čakať roky na nejaké peniaze. A to teda z toho, čo ste teraz povedali, vyplýva asi toto, že keď prídeme tento rok, možno aj na budúci rok, do centra Banskej Štiavnice, tak tam budeme vidieť 7 nejakým spôsobom poškodených, vyhorených budov? Že toto bude pohľad? Tak, to veľmi zaujímavé, že keby ste o tom nevedeli, tým, že to sú dvoj, troj, štvor poschodové budovy, tak v podstate si to nemusíte veľmi všimnúť, lebo tam sú vlastne vyhoreté strechy. Tak samozrejme, to vidno trošku, áno, zavretá je dokopy asi 100 metrov ulic zavretých, takže je to trošku vidno, ale
podstate toto v tej Štiavnici až tak ako nepoznať. Áno, že turisticky to je absolútne nejaký dopad nemá v tomto zmysle. Skôr teda naopak, že teraz tam som bol včera so synom na námestí a toľko list to šlo pozrieť, lebo je to taká zaujímavosť, no je to niečo nezvyčajné. Takže áno, že bude to provizorne zakryté, bude tam zrejme lešenie postavené. Tá ulica bude, tých 100 metrov bude zavretých roky? Nie, budú tam lešenia. Nebude to zavreté. Oni teraz musia zabezpečiť, aby už to nepadalo, lebo teraz tam padajú, že čo tam príde vietor a strhne ten plech. Takže kvôli tomu to je také trošičku zavreté, ale to je naozaj minimálny, podľa mňa, že 5% územia mesta je akože obmedzeného. 95% je normálne prístupné, ako keby ako vždy. Takže áno, môže byť, že to lešenie samozrejme bude chvíľku kaziť dojem. Akože roky? No, tak, takto. Že v akom svete sa nachádzame, takže v svete asi možno nejakých súkromníkov to pôjde rýchlo, lebo ten si vyhodnotí, dostanem poisťovňu, niečo doložím a chcem to mať proste za sebou. Ale neviem, ako bude fungovať tie štátne schémy, lebo máme skúsenosť tej krásnej horky, že teda koľko to rokov, 11, tak my pevne veríme, že teda sú z toho poučení dostatočne, aby sa to nezopakovalo, ale uvidíme. Dobre, teraz. Jedna vec je pomoc štátu, alebo mesta, alebo tak. A druhá vec je taká normálna ľudská pomoc. Už ste o nej trocha hovorili, že ty si hovoril, že dokonca si zažil pri tom vynášaní kníh z antikvariátu neuveriteľné výjavy, keď takí a onakí spolu pomáhali. Tak táto normálna ľudská pomoc, čo za tie posledné týždne ste v tomto smere zažili? No, ja môžem v tomto pokračovať. Zase ja cítim stále ako veľkú podporu. Hej, že ja v podstate nie som vlastníkom žiadnej budovy a vlastne sme ako keby sprostredkovane podporovaní. No a ja cítim obrovskú podporu od ľudí. Miestnych, ale aj cudzích. Takže my sme ako antikvária dali takú výzvu ľuďom, že neposadite nám peniaze, my to, čo potrebujeme, aby ste robili to, čo doteraz. Aby ste kupovali naše knihy a aby sme stále mohli fungovať. A myslím si, že to musíme zdôrazniť aj pre prípadných turistov, že to najhoršie, čo by sa Štiavnici mohlo stať, aby tí ľudia tam prestali chodiť. Štiavnica je vyhorená, čo tam budeme robiť? Nie je to pravda. Tá Štiavnica práve, že ten trošku punc také ohorenosti a nie úplne tej dokonalosti je to, čo je podľa mňa na tej Štiavnici pekné. Hej. Takže keby sme boli úplne umelé mesto, iba turistické, tak to nie je to, čo napríklad mňa baví a preto by som tam nežil. Hej. takže toto paradoxne, taký ten šmucik lúk, ktorý bude mať Štiavnica možná s tým vyhorením, je len dobré. A keď hovoríš, že ľudia by v tvojom prípade mali robiť najmä to, že nech ďalej si kupujú knihy, no ale však nemáš ten antikvariát, ten kamenný. Stále funguje ten internet, takže stále je to jedno z riešení, ktoré bude. Čiže tebe by pomohlo, keby ľudia cez internet si kupovali knihy? Určite áno. A kde si to majú kupovať? Na www.antikvariatik.sk, to je naša stránka. My sme Antikvariáti? My sme, že antikvariatik, akože malý Tík. Antikvariát, pretože aj ten náš priestor bol taký, že malý, takže my sme tak, akože máme aj také logo, že malý, veľký. Že máme toho síce veľa, veľké knihy, ale snažíme sa byť malí. Dobre, čiže ešte raz www.antikvariatik.sk. Každý, kto si tam kúpite knižku, pomôžete antikvariátu z vyhorenému. Dobre. Čo sa týka tých ostatných budov, alebo teda... Martin. Zaujímavé je, že či tú pomoc teraz, alebo ochotu pomôcť vlastnému mestu. Že či ide o vlastné mesto, či ide teda o ľudí z Banskej Štiavnice, alebo cítite, skoro by som povedal, že celoslovenský záujem. No, to je práve taká vec, že treba to už začať rozoberať na drobnejšie. Pretože tým, že aj som v tom Donio.sk, kde je zbierka na Štiavnicu, ma požiadali a vyzvali, aby som pomohol koordinovať. Kde? Na Donio.sk, Donio? Štiavnica. Je taký zbierkový vlastne akože portál. Je tam momentálne 132 tisíc eur vyzbieraných. No a vznikla otázka, ako to spravodlivo, rozumne, účelne rozdeliť, tak je tam taká komisia, asi 5 ľudí z mesta Banská Štiavnica, ktorí to posudzujeme, že čo má zmysel. No lebo tam sú vlastne veľmi zamotané situácie. Áno, že je vlastník budovy, žijúci zahraničí, nájomník ako prevádzka, teda kto bol z nich poistený a kto je z nich vlastne za čo zodpovedný.
a na čo vlastne má dávať teda peniaze. Lebo teraz je samozrejme, že došiel tam akože aj premiér, aj ministri, prejavili spolúčasť, to je ako v poriadku, ale teraz akože dať peniaze. No a teraz všetci komu? Vidia akože peniaze, že komu? Komu a prečo? Lebo keď vám vyhorí dom, akože, keď vám vyhorí dom v Krupine, tak nič. Tak vám nedá vláda peniaze. No, čiže to treba byť akože aj rozumný. A ja som aj na člen mestského zastupiteľstva, mali sme v piatok zastupiteľstvo mimoriadne k tejto téme a tiež som už videl, že tam žongluje s tými peniazmi, že to proste bude treba ako veľmi rozumne použiť, lebo ak máme nejakú skúsenosť tých kríz, tak akože kríza je samozrejme v prvej chvíli akože prúšvih, ale môže byť aj akože veľkou príležitosťou. A mali by sme to proste tak zvládnuť, aby sme opäť rokov si povedali, že OK, bolo to náročná historická udalosť, ak v tých kronikách sme čítali, čo kedy vyhorelo, tak sme to teda zažili. Boli sme na námestí, som bol tiež so synmi pomáhať, tak sme to tam priamo sa nadýchali toho hnusného dýmu. Ale to také intenzívne tým pádom, ale že teda musíme opäť rokov si povedať, že tak niečo sa aj zlepšilo. Čiže počkaj, ty teraz vlastne varuješ pred tým, že ak aj štát by tomu nejako chcel pomôcť, tak nech si troška rozmyslí, že ako presne a komu dá peniaze, lebo sa môžu minúť na nesprávny účel? Tak my sme podľa mňa ako majstri sveta, akože v mrhaní peniazmi Slováci. A to je proste úplne jedno, že či to je, tam myslím ako tú verejnú štátnu správu, že v tomto, tie mesta, dajme tomu, sú ešte ako disciplinovanejšie, ale tiež to je úplne iné ako súkromné. U tých súkromníkov sa nebojím, títo podľa mňa robia proste pragmaticky, rýchlo a viac menej to zvládnu, ale neviem, je to strašne skoro hodnotiť, lebo vlastne žiadna grantová schéma sa ešte neotvorila. Napríklad počul som, že budú, že nejaký europoslanec za smer, že čo lobovať európske peniaze. No mne to príde ako, že trápne. Lebo? No tak ako veď, tam sú tie škody, možno 10 miliónov eur. Čo je suma, ja som volal, kedy bol taký vládny splnomocnec, alebo teraz správca takého, keď boli Tatry, v Tatrách, keď bola tá kalamita, tajomník takého výboru a sme tam rozdielali peniaze, ale ten fond Solidarity Európsky sa aktivoval, pokiaľ bola škoda na katastrofe, tuším, že 0,5% HDP. Obrovské číslo. Obrovská škoda. No my sme akože mikroskopická škoda v tomto zmysle. Čiže čo s tým otravujete, akože nejaký Brusel. Len to bolo podľa také PR, áno, teraz ľudia sa vidia európske peniaze, tak sa to pretočia akože panenky a si čakajú, že teraz dojde nejaká lavína akože peniazy. No tak ja neviem, tak je tam štátna budova, ktorá môže mať hodnotu, tá rekonštrukcia, no tak od 3 do 5 miliónov, ak sa k tomu postavia, však to nie sú snad peniaze, ktoré by mali problém. Mimochodom, tá budova nie je poistená. Rozumiem tomu, že ministerstvo životného prostredia si to vyhodnotilo, že vlastním čo 500 budov na Slovensku a lacnejšie ako platiť poistky, čo sú milióny ročne, je mať fond, kde keď raz začas vyhorí, tak to zaplatíme z toho fondu. To typujem, že žiadny taký fond neexistuje. Ale akože mi toto je trápne pýtať akože z Európy peniaze za veci, ktoré sme nemali poistené. Je to mesto, tak v meste je to trošku inak, lebo predsa len tie samosprávy nemajú také rozpočtové možnosti, tak tam to úplne na mieste, aby tam vláda nejakým spôsobom kompenzovala niečo nad rámec poistky. Ale pri tých súkromníkoch je to otázka, ano, že napríklad tá elevzina horela spôsobom, že minimálne hodinu sa to blížilo, všetci tí ľudia tam behali z toho podniku a prosili tých hasičov, aby začali hasiť, lebo však sa to blíži. No oni povedali, že bohužiaľ není kapacita, čo je pochopiteľné, pri takomto rozsiahlom požiare, že to zhorelo, normálne to vyhorelo úplne v podstate zbytočne a nebola kapacita. Tak teraz sa mi zdá, že či teda štát má alebo nemá tomu vlastníkovi prispieť. Keď má za to trocha zodpovednosť. Lebo áno, že ako občan mám so štátom spoločenskú zmluvu, že platím dane a ty mi chrániš akože áno, keby niečo. No a keď to nestihneš, lebo je toho veľa, však chápem, tak ale ako sorry, akože mal by si pomôcť, lebo tak ja som si platil, všetci hovoríte, že výjazd asi čo 20 minút, áno, v môjom prípade 2 hodiny, chápem prečo, ale nechcem byť tam sám. Takže teraz treba rozpiesť tie majetkové a právne veci, aby to asi nebolo o tom, že tu máte, a trošku sa bojím, že tak dopadne, tu máte 10 miliónov a už si s tým robte, čo chcete. Kto? Mesto? No, otázka je, že kto? Neviem, kto. No počkajte, tak však ste dlhoroční šťavničania, trocha poznáte, ako to tam funguje, trocha poznáte rizika, trocha poznáte aj prednosti. Tak ak by sa teraz, vymyslíme si, tak ak by sa teraz vláda alebo kto rozhodol, že jasné, je to dôležité, je to jedno z najkrajších miest na Slovensku, treba tomu pomôcť, máme na to vyčlenené tieto zdroje. A teraz čo? No tak máme, hovoríte, že to je rádovo 10 miliónov. Tak keď je to 10 miliónov, to sa dá nájsť, tak a teraz komu, aký by bol najlepší mechanizmus, aby to vám, Štiavničanom, naozaj pomohlo a tie peniaze sa nikde neroztratili? Máte nejakú aspoň predstavu? Myslím, že Martin v tomto vie niečo fundovanejšie povedať.
Ale... Dobre, tak rozdielme to, čo sú akože súkromné problémy a čo sú problémy akože mesta a štátu. Tak napríklad štát by mal mať na starosti sieť hydrantov. No, to znamená, že keď sme zistili, že tam máme hydranty od seba 200 metrov a že ešte k tomu ich niekedy problém s tlakom vody, tak to si myslím, že je akože spoločná hodnota pre Bardejov, Levoču a Štiavnicu. Či viem si predstaviť, že poučený týmto vývojom, tak štát v tých super chránených lokalitách obnoví hydrant, zabezpečí, aby tam bol len na 100 metrov jeden hydrant, aby tam bol tlak vody. Lebo to, aby to nebolo, že teraz sa opraví luxusne základná umelecká škola, áno, ale bude horeť od rok, nejde na opačne stane ulici a sa to úplne zopakuje. Čiže ja by som k tomu pristupoval takto, že keď tam máme dať peniaze, tak áno, zhorili nám tu renesančné barokové veci, preto, lebo je tam malá sieť a neviem čo, systém včasného hlásenia napríklad. No. Len zase to, keď vlastníkovi prikážete, že máme takýto systém zabezpečovacký, no tak koľko z tých vlastníkov toto unesie? Ako finančne. Finančne, áno, to sú drahé veci. Dobre, však na toto by mohol štát dať peniaze, dobre? Čiže viem si predstaviť, že nejakú schému tej protipožiarnej ochrany, čo patrí pod ministerstvo vnútra zrejme a pod vodárne, že to je jedna z investícií. Dobre. No. A mal by teda kompenzovať zrejme aj rozdiel medzi tými nejakými poistnými plnením a tým, čo sa vlastne reálne stalo, lebo zrejme, keď to není, je to hromadné nešťastie, tak šanca štátu pomáhať v takéto situácii je samozrejme limitovaná s tým, že tí hasiči, kým prídu, a tak jedna posádka príde v normálnom čase, možno druhá posádka, ale tu ich bolo tuším 8, tak je logické, že tá 7 alebo 8 príde o 3 hodiny a potom už je veľmi neskoro. A toto si netrúfam posúdiť. Dúfam, že bude presné vyšetrovanie, že teda akým spôsobom to prebiehalo, čo je vo fyzických možnostiach, lebo nie je fyzicky teraz možné, aby v Čiavnici, Bardejov, Levoči bolo 40 hasičov, akože len tak čakať len roky. Tak naštartovaných, áno, keby začalo hore, to je blbosť. Takže toto musí niekto posúdiť. A zároveň by to nemalo byť také likvidačné, devastačné pre vlastníkov budov, že teraz nám všade prikážu betonové stropy a neviem čo, akože zakážu šindle, lebo tak zase bude to debata o hodnotách. No dobre, a teraz iba vám akože pre inšpiráciu. Predstavte, či sa taký balík nájde, kombinácia štátnej pomoci a dobrovoľnej pomoci a zbierok a všeličo. A teraz kto má, čo by bolo najlepšie? Tak mne sa tak marí, že by bolo asi najlepšie, keby o tých peniazoch sa rozhodovalo čo najbližšie k tomu mestu. Aby sa to nerozhodovalo v Bratislave, že na čo to pôjde, lebo to je dosť ďaleko a dosť ťažko sa vidí, čo kam má ísť. Dobre, ale teda existuje nejaký spôsob, aby to samotní Štiavničania, ale teraz nemyslím akože obyvateľstvo, ale že ľudia, ktorých si Štiavničania, ktorých považujú za hodných to, aby tam vznikla nejaká, neviem, či komisia, alebo nejaký niečo, čo by spolu rozhodovalo o tom, kam tie peniaze majú ísť. Má to byť mesto? No, prečo sa usmievate? Ja, lebo ja som v takom výbore sedel. Ja som v takom výbore sedel, to bol práve výbor na obnovu Vysokých Tatier. A zle? No podľa mňa to bolo dobre správené. To vtedy urobil Zurinda ako premiér, keď bol. A proste povolal tam akože hasičov, obce. Miestnych? Áno, z toho regiónu. Čo sa ich to ako územne týkalo. Dobre. Lesníkov a tak ďalej. Čiže oni si vlastne vtedy akože povedali, že teda dobre, máme tu fond Solidarity, to tuším 6 miliónov eur vtedy, plus nejaké naše peniaze slovenské. A vlastne tam sa to akože niekoľko mesiacov stretávalo a to sa mi teda celkom páčilo, že bola tá taká koordinácia. Mala byť na konci dňa zonácia Tatie, čo sa do dneska nepodarilo. Ale akože stretli sme sa tam raz za mesiac a v podstate sa tam presne prediskutovalo, že prečo má ísť, neviem, z toho balíka milión tam a nie tam. A museli si to tí ľudia obhájiť. No dobre, a teraz daj mi to na rozmery Banskej Štiavnice. Tak ja neviem posúdiť napríklad, že nakoľko je dôležité mať tu siety hydrantov, lebo som laik, tomu to nerozumiem, ale pýtaj mi to ako, že chcem mať hydrant pri baráku, keď začne horeť. Nakoľko teraz budú robiť nejaké kontroly tým vlastníkom a čo budú výsledkom tých kontrol. Nakoľko sa ten kompromis pamiatkovo bezpečnostný akože bude hýbať. Nerad by som bol, aby teraz tí pamiatkári akože zostali niekde oplutí v pozadí, že vy už sa v tom nevyjadrujte, lebo len problémy sú z toho. Takže podľa mňa by sa malo, možno by to ten primátor mesta mohol koordinovať, aby tá naozaj debata bola, smerovala k tomu. Len ja mám vždy problém s tým, že ja som si snažil vždy plánovať aktivity pracovné aj také služobné, že ako ten svet má vyzerať za 10 rokov, môj. Áno, že za 10 rokov ako to chcem a potom si robím tomu akože opatrenie a držím sa toho. Ja neviem, mám pocit, že my takto plánovať nevieme. Že toto proste akože aj na meste, keď som máme, ak sa to volá ten hospodárskeho, sociálneho rozvoja, všetky tie plány, to teraz stojí strašné peniaze, o tom sa mesiace bavíme, sa schváluje a potom príde nejaký nápad, nejaká atomovka. Áno, a všetko sa zmení. Za obrovské peniaze až nič neplatí. Proste my sme naozaj v tomto není veľmi zvyknutí
systematicky cestovať za nejakým cieľom, aby sme si povedali, že mi to odfajkli a funguje. Tak počkaj, ešte sa vráťme k tým Tatram, iba jedno, pretože to bol čo za orgán, ktorý o tom spolu rozhodoval? Bolo tam asi 6 ministrov. Ale je tam boli aj zástupcové vlády, aj všelikové. Premiér to viedol, vyložený osobne. Tak toto je asi menšia vec na to, aby jasné. To bolo takto. Tak možno čiže... na úrovni mesta. Kľudne by to mohlo byť primátor mesta. Myslím, že má akože dostatočne ktorý skúsenosti. Čo? No, tých ľudí pozýva, že čo správame za to, že ak sa ten cieľ volá, že ak sa, tak začne, lebo začne horeť určite, áno, začne horeť, za 5 rokov, za 10, určite niekde začne horeť. Čiže ak sa toto stane, tak aby to nedopadlo podobne, áno, dobre, to je, tak to sa je volá ten cieľ podobne. Prevencie, ale čo tak. Sa týka tej samotnej rekonštrukcie. No a viem si predstaviť aj, že tie peniaze napríklad, áno, že vláda vyčlení teraz nejakým opatrením vlády 10 miliónov a potom sa dohodne, že ako sa to bude rozhodnúť. Kto to dohodne? No a toto si práve myslím, že ja si skôr myslím, že a teraz nechcem špekulovať, že to dostanú tí ministri, lebo máme tam ministerstvo proste životného prostredia, má jednu budovu a niečo môže asi priamo z vlády. Neviem, neviem, ale práve sa mi zdá, že by mal byť takýto nejaký orgán, ktorý si povie, čo potrebujeme. Spoločný so zastúpením Štiavničanov? Obec, životné prostredie, požiarna ochrana, pamiatkári, polícia, no všetky tie zložky štátu. Dobre, tých 5 domov, ktorý je súkromný, tie čo? No... V podstate oni by, nevidím dôvod, aby v tom nejak participovali. Oni majú príjmateľom nejakej. No veď tak myslím. Tak dobre, no tak keď sa dohodnú, že teda tí čo... Dobre, ak sa dohodneme spoločensky, že vznikol nejaký rozdiel medzi poistnou sumou a tým, škodou. A tým, čo na to treba urobiť? No. Tak akože, no hovorím, keby to bol dom v Krúpine vyhorený, tak to nikoho nezaujíma. Áno? Ak sa dohodneme, že pri hromadnom nešťastí je tam nejaký limit štátu pomáhať, tak asi je tam teda nejaká morálna povinnosť pomôcť tým. Tak, a to už je strašne ďaleko, teraz sa bavíme. Čiže ja by som kompenzoval. Ďaleko to by malo byť, že hneď? Napríklad teraz sú na rade expertné posudky, že ako to vzniklo, áno, kto to vlastne zavinil, či nepriamo, alebo priamo, alebo nejakým nedopatrením, alebo či to je naozaj vyššia moc. A potom sú také ohlasy, niektorí tí vlastníci začínajú sa ako pýtať, že áno, že tak prečo som hodinu čakal na to a na to. Čiže to treba asi celé rozpliesť. No dobré, ale aby to netrvalo toľko, že to celé popadá potom. Neviem, čo to dá úplne akože skrátiť. No asi by som v komerčnom svete, v ktorom fungujeme ako podnikateľ, tie veci idú rýchlejšie. No. Ale vidíme ako poslanec mesta, že tie veci naozaj, vy nemôžete len tak preskočiť niektoré veci ako obstarávanie. Ale by mesto vyhlásilo mimoriadnu situáciu, niektoré veci išli rýchlejšie, ale už skončila mimoriadna situácia. Čiže zase musíte ísť tým postupom. Dobre, teraz, keďže hovoríme o tom, že o Banskej Štiavnici, a keďže sa teraz veľa píše o tom, že aké je to krásne mesto, ako tomu treba pomôcť a tak, tak otázka je, že v čom, aby sme trocha pocítili, že o čom sa rozprávame. Tak vy dvaja ste ľudia, ktorí ste, ty si z Modry, si hovoril, a ty zo Štiavnice. A teraz, ty si kvôli tomu z Modry odišiel do Štiavnice, aby niečo. Ty zostávaš v Banskej Štiavnici, aby niečo. Vrátil si sa z vysokej školy, aby niečo. No tak povedzte nám, že čo je to za, ja neviem, či to je emócia, alebo čo je to za vec, čo vás tam pritiahlo? No, pre mňa je to taká tá jedinečná rovnováha, ktorú tam pociťujem. Že je to mesto a zároveň je to dedina. Stále mám pocit taký, že mestský, keď som tam. Ale zároveň, keď idem mestom, tak vlastne každého skoro tam poznám, minimálne poznám niekoho, kto toho človeka pozná. Takže taká tá ako keby... Koľko máš Štiavnice obyvateľov? Teraz 9400. Je to, teraz 9400. Je to tesne pod 10 tisíc. No, takže toto spojenie, ďalej je to spojenie prírody s tou technickou stránkou, s tou históriou, s budovami, kedykoľvek už sa presídite kaviarní, tak proste vybehnete z toho trojičného námestia naozaj 10 minút a už ste na Vodárenskom jazere, kde sa môžete okúpať, hej, a úplne ako keby vypnúť. Takže pre mňa je toto Štiavnica, taká tá emócia vlastne všetkého, čo človek potrebuje na to, aby sa nezbláznil. A veľa ľudí sa tam proste, to má rado preto, pretože sa tam v podstate dokáže vyresetovať do svojho nejakého honu veľkomestského. Alebo naopak, keď
potrebujú tam prísť za nejakou kultúrou alebo sa kultúrne vyžiť, tak tá Šťavnica priťahuje práve veľa ľudí, ktorí tvoria a ktorí robia niečo kultúrne, takže prídu tam na koncert, na hudbu alebo na nejaký workshop. Dobre, Martin. Ja mám takú teóriu, ja keď sprevádzam tých turistov občas po meste, tak sa to snažím zhrnúť, že to mesto má veľmi špeciálne genius loci. A to, ten duch toho miesta. A to je zložené podľa ma z troch vecí. Prvá vec je, že je to mesto, ktoré sa nachádza v podstate v kráteri sopky. Ja som geológ pôvodným vzdelaním a ja neviem, či nejaké iné mesto na svete, čo je v kráteri sopky. Je to teda dosť blbý nápad stávať v kráteri sopky alebo v kaldere, no ale už keď sa to stalo, tak prvých 2000 rokov je náročných, potom to je UNESCO. Takže je to naozaj, že to, tá strmosť tých svahov, proste taká celá tá, to okolie, že sú to kotly a vlastne je to v jame mesto, tak to je nezvyčajné. Druhá vec je, že tam je naozaj 2000 rokov baníctva. Od tých starcov, čo tam zbierali po tých potokoch, tie bonanzy vyberali strieborné zlaté, cez to systematické baníctvo, tisíce kilometrov chodieb. A teraz tých ľudí, čo tam bolo, však tam sa premilo toľko osudov, akože, že to sú naozaj že 100 tisíce. No a tretí rozmer je, že on má vlastne veľmi zachovanú tú architektúru, ktoré sú tie vrstvy na sebe od románskej, cez terácie, gotiku, renesančné a mladšie. A to všetko dokopy dáva taký zvláštny, unikátny akože mix. Áno, toto proste je niečo nezvyčajné a podľa ma sa to dosť vymyká. Je také dosť unikátne, lebo historických miest je po Európe stovky, aj pekných, aj možno aj krajších. Ale dokopy s tým príbehom aj s tou dramatickou prírodou, to je dosť unikátne. Dlhé roky sa hovorilo, teraz hovorím akože kontra, dlhé roky sa hovorilo, že Banská Štiavnica, že to je fajn mesto v zmysle vizuálnom, ale že prídeš tam a večer je mesto že prázdne, že nič sa tam nedieje, že ako keby, že mŕtvé mesto. To hovorím 10 rokov dozadu, alebo tak. To bola len taká povera? No, v určitých fázach roku to určite tak je, dá sa povedať, ale či není práve to, čo tam ľudí ťahá. A myslím si, že keď človek ide zasneženou ulicou, tak asi nestretne veľa ľudí, ale stačí sa do nejakej krčmičky strčiť a tam už je vždycky rušno. Takže myslím si, že toto neplatí pre Štiavnicu a práve v Štiavnici mám ten pocit, že sa vždycky niečo deje. Akože kultúrne? Určite. Párkrát sa mi stalo, že som bol v Bratislave a nevedel som si vybrať, že kam ísť, lebo vlastne okrem nejakého kina sa tu nič nedialo a pozrel som si program Šťavnici a tam už boli tri koncerty alebo tri nejaké alternatívy, kde by som mohol ísť. Možno je to iba tým, že sa tu nevyznám v hlavnom meste, ale práve si myslím, že v Šťavnici sa vždycky niečo deje, len možná ľudia nevedia si to svoje nájsť. Aha. Veľmi by som rozlišil sezónu, áno, lebo to je jeden z takých bodov momentálne, čo je kľúčový pre budúcnosť Šťavnice, je sezónnosť. Lebo my žijeme také strašne zaujímavé obdobie, že po tých, zjednoduším to, 800 rokoch intenzívneho baníctva, keď tie karty rozdávali naozaj baníci a to bolo úplne tam akože komorský grof, to je vlastne ako šéf baní, kráľovský zástupca baní, bol väčší boss ako richtár alebo ako župan. To bol proste, rozdávalo všetkom. A toto po tých 800 rokoch, keď nejak končí, áno, ešte stále tam mám jednu zlatú baňu, Rozáliu, tá ešte stále funguje, ale už zamestnáva 100 ľudí, a takže to už nejak není nejaký veľký hýbateľ. A teraz to preberá nejaký iný typ priemyslu. A to sú proste služby, hlavne turizmus. A táto akože, tá premena týchto dvoch období je, mňa to strašne baví, akože ak to prebieha, lebo tí ľudia, teraz trošku odbočím, ale tie kompetencie tých obyvateľov sa totálne menia. Áno, že ten baník, to je vlastne človek, ktorý musel byť akože odvážny, silný, možno, že bolo dobre, keď bol trošku aj hrubý, lebo zase ako proste takú robotu neurobí nejaká proste mekotina. A teraz som došiel domov, sa nechal obsluhovať a išiel spať. Áno, a teraz máme tam ženy, myslím, že rekorderka je 7-násobná vdova. 7-krát mala svadbu v kostole, lebo proste tí muži ako somierali v tých bani a tak. Čiže teraz tí silní ľudia, a teraz tí ženy samozrejme tým, že mali takýto tiež zložitý a nebezpečný život tých mužov, tak tiež to bolo možno také, by som povedal, menej možno nejakých takých citoch viac o prežití. A teraz tí ľudia zase majú pracovať v službách. Ja byť človek akože príjemný, má byť akože hovorčivý, má byť akože oviálny a učiť vedieť jazyky a večer sa navúňať napríklad, aby teda keď by robiť čašníka, aby teda to nebolo cítiť. A toto je strašná mentálna zmena. No a jeden základný problém je sezonnosť.
že vlastne tá sezóna, ktorá sa už teraz pred koronou ťahala od apríla do októbra, tak spôsobuje to, že tí ľudia už tam aj vidia možnosť, už sa je ochotní sa dajme tomu naučiť, hlavne tí mladší, ale zrazu pol roka není moc čo robiť. Čiže ty si hovoril vlastne o šťavnici v sezóne, lebo mimo sezónu to teda zase také hektické nie je. A prečo to znamená, že v zime tam sa nedá niekde poblíž lyžovať? Dá sa. Dá sa lyžovať, ale ja som taká dosť prekvapený, tak chápem to, že tí ľudia využívajú radšej takú tú teplú, vyhriatú šťavnicu s tými kamennými proste akože schodiskami, kde sa dá sedieť. Ale ona je akože strašne zaujímavá akože aj v novembri. Kde sa tam dá lyžovať? Je tam taký Salamandra Resort na Hodruši. To je kúsok od Šťavnice a celkom taká dobrá lyžovačka tam je. Čiže toto sa ešte ale neujalo, že by sa išlo aj na zimu do Šťavnice? Ujalo, ale nie sú to také počty ľudí, aby to nejak bolo extra cítiť. No, tým, že ja tam mám aj reštauráciu, aj ubytovanie, tak ja presne viem, že počty, že nejak sa na to asi hýbe. No a že tí ľudia si vlastne, aby si mohli spájať svoju budúcnosť takú profesionálnu, tak tam potrebujeme niečo na zimu. No. Takže okrem tej lyžovačky, a napríklad rád chodím do Prahy v novembri. Aj keď si tak tam oslaví 17. novembra, ale má takú atmosféru, mi sa páči tam staromestská, Sichrava. Ale asi nás nie je tak veľa týchto romantikov, ktorí tam sú radi sami a radi majú tie vlhké tie búry. Takže to beriem tak, že proste ten trh smeruje k tomu, že to leto je silné a tá jeseň a jar je slabá a zima. No, dobre. To je ináč zaujímavé, že dá sa, asi existujú nejaké príbehy niekde inde, že poučiť sa, že čo sa dá robiť v rezortoch, v mestách, ktoré sú turisticky navštevované v lete a v zime a na jeseň nie. Neexistuje niečo? Neuvažovali ste o niečom? No, zhodou okolností, prepáč, že preskočím, ale my sme v piatok mali takú debatu, lebo máme tam združenie turizmu, kde sme tiež s Tomášom a v podstate máme tam 30 podnikateľov, ktorí máme združenie turizmu a nejaká časť sme sedeli spolu a sme sa bavili, že na tú zimu treba proste urobiť akože 10 strategických vecí, čo tam v zime chceme prevádzkovať, aby tá zima proste vyzerala lepšie. Tento rok ešte všeobecne ľudia sa báli, tak ešte menej došlo ako minulé roky. Proste ľudia brzdia, nevedia, čo bude. Kvôli inflácie, tak myslíš? Áno, tak boja sa, že nechcú tak púšťať chlop, áno, lebo proste sa boja, že budú hypotéky, energie a tak ďalej hore. No a ja som práve spomínal tú banku lásky, ktorú niektorí umelecky naladení ľudia trošičku berú, že to je taký ako gíčik, ale tak, ale hovorím, buďme za to radi, lebo to je presne tý podnik, ktorý sem aj v zime celoročne. Keď o tom začne vôbec hovoriť. A prináša to aj v zime, to môžete navštíviť aj v decembri a ešte tam ľahšie dostanete v decembri, lebo v júli to je vypredané. Čiže nám to prináša hosti. Že voda by takých bolo 5-10, plus keby tam bolo nejaké mestské wellness, také kvalitné, normálne, že tí ľudia tam proste aj v zime majú čo robiť. No, na druhý deň vyhorela. Takže áno, podľa ma sa to dá, ale musí byť ponuka 10 nosných aktivít. Máme tam múzea, výborne, máme kaviarne, výborne, máme antikvariatiky, výborne, ale to musí byť toho viac, musí byť košatejšie. Druhá vec, ktorá sa niesla v súvislosti s Banskou Štiavnicou dlhé roky, bolo, že odtiaľ vlastne všetci mladí ľudia odišli a že to je vlastne mesto len starších. Čo trocha uberá potom tomu tej atraktivite, že navštíviť to z rôznych dôvodov. Tak, toto je tiež nie tak? Ja by som ešte reagoval na to Martinové. Otázka je, že či vôbec my v tej Šťavnici to takto chceme. Hej? Že či práve tá tichosť tej zimy nie je práve to, čo práve tvorí tú krásu tej Šťavnice. A taký ten čas, kedy môžeme aj my, ktorí vlastne cez to leto intenzívne robíme, vydýchnuť, hej, a nadýchnúť sa a vymyslieť niečo nové. Problém je v tom, že či nás to uživí, hej. No, ja to rýchlo odpoviem, že spýtaj sa na to mojej čašničky, ktorá v zime zarobí polovičku toho, čo v lete, že čo si o tom myslí, vieš? A ujdu tí ľudia, keď to proste tak bude. No, ale práve v tej Šťavnici si myslím, že tam tá rovnováha medzi tými snílkami, ktorí prídu do Šťavnice, pretože ich tam priláka nejaký sen alebo niečo, že tú Šťavnicu som vždy chcel žiť a začnem tu na novo žiť. A práve ten veľký stret s realitou, že po pol roku už nemajú z čoho platiť účty, hej, a za čo si kúpiť drevo na zimu, tak toto je tam veľmi silné, že naozaj tá Šťavnica pritiahne veľké množstvo ľudí, ktorí to takto cítia, že tam chcú žiť, ale potom tam vlastne nevydržia. Hej. Takže otázka, že vlastne
čo spraviť, aby sme boli v tej rovnováhe, ale zároveň sa nepreklopili do nejakej úplnej masovosti, ktorá by to mesto zničila. Hej. Takže to možná ten požiar z môjho pohľadu by mohol ako keby zase nejakým spôsobom otvoriť a redefinovať to vlastne, že kam poďme, alebo že či teda opravíme všetky tie budovy, spravíme z toho ďalšie banky lásky alebo proste atrakcie veľké a budeme tých ľudí systematicky ťahať. Alebo teraz brzdíme a pôjdeme iným smerom, ale nevieme akým. Hej. Toto je ináč zaujímavé, že je to teda proti logike biznisu, samozrejme, že to je, ale úplne cenný pohľad, že nechajme šťavnicu v zime byť tichou. Samozrejme, hneď na to je otázka, no a z čoho budú tí čašníci, podnikatelia, tie firmy, tie domy žiť? Neviem. Ale zase, akože treba zobrať do úvahy aj takúto, takýto rozmer, že ale to ticho vytvára to mesto tiež, to zimné ticho. Tak Martin, dal sa na to niečo realistické? No to je taký ten paradox, že ja keď som tam prišiel pred tými, začal som pred 25 rokmi tam chodiť a už tam nejaký skoro 20 rokov bývam, že mne sa toto páči. To ticho. Mne to vyhovuje. Ale uvedomujem si, že som v situácii, kedy si to môžem dovoliť, že nemusím robiť mesiac v zime a nič sa nestane. Ale ak to takto bude, tak tí zamestnanci čo? Tak to mesto vymrie. Vymrie? Normálne, že vymrie. Alebo sa stane to, že budú chodiť Ukrajinci proste na 4 mesiace na letnú sezónu, v maji prídu, v oktobri odídu a v zime tam bude mŕtvo. Ja neviem, ja s týmto aj nesúhlasím s Tomášom, lebo myslím si, že keby sme robili aj najviac, čo vieme, tak tam bude stále taký kľud, až bude ohlušujúci v tých ako hluchých sezónach. Ale ide o tú mieru teraz. O tú mieru, že proste ja keď mám v lete 12 zamestnancov v tej reštaurácii a v zime len 6 alebo 8, tak viem, že musím niekoho pustiť na jeseň. A to, keď sa stane trikrát za sebou, tak sa presťahujete. A ja to nechcem robiť. Ja si myslím, že to je pre to mesto veľmi dôležité. My sme napríklad mali narodených pred ešte nejakými 10 rokmi sa rodilo 150 detí ročne v Šťavnici. V Lani to bolo 87. To sú proste dramatické akože prepady. A tá demografia je problém slovenský. A to my sa o tom málo bavíme o demografii. Demografia ovplyvní už naše životy ešte. A životy našich detí akože totálne. Totálne. Toto dokonca ešte aj Banskú Štiavnicu brutálne ovplyvní, lebo tá sa všade stávajú byty a tak. A otázka je o 20 rokov, že pre koho to bude. Ano, však tu bude dramatický úbytok populácie. Takže tam je veľa ako vrstiev, že o čo sa dá baviť. A Štiavnica nestojí mimo toho trendu. Ale vraťme sa k tomu. Mladí ľudia odchádzajú? Odchádzajú. Odchádzajú. Ty s tým sa vlastne určite. A čo je dôvod? Možno tie ľudia, ktorí vyštudovali. Ja sa ale vrátim k tomu. Ja som tam vyrastal ako študent v Banskej Štiavnici. Prešiel som všetky základné školy. Chodil som tam na gymnázium a potom aj na to zahraničné gymnázium. Takže keď ja som vyrastal ako puberťák, tak tam bolo niekoľko stredných škôl a naozaj, že masa stredoškolákov. Neskôr aj nejaká vysoká škola tam sídlila. Takže myslím si, že čo sa týka mladých ľudí, tak toto je jeden z tých dôležitých bodov, že tie decka nemajú už takéto možnosti. Tie školy tam zanikli? Pospájali sa, zmenšili sa, ale v podstate niektoré zanikli. Banická škola, myslím, že sa premiestnila spojila sa s chemickou školou a vlastne aj tých detí je menej a nie je tam vysoká škola žiadna, aspoň jedna ktorá fakulta. Pretože z týchto ľudí, ktorí chodili napríklad na tú vysokú školu, sa podľa mňa rekrutovalo veľké množstvo ľudí, ktorí si to tam zamilovali a potom tam zostali niekoľko rokov neskôr. Hej, že pracovať, tam sa myslím si, že nejaká ekológia študovala, takže ja sám som mal tam zamestnancov z tejto fakulty a tí ľudia v podstate si to tam zamilovali, zostali, našli si brigády a už pokračovali vlastne v žití v Štiavnici. Alebo minimálne, že počas školy tam tvorili ten život. Áno. A to je preč? No takto, tých detí, ja som z ročníka, my sme podobný ročník, nás bolo 100 000 v ročníku, ako Slovákov narodených, a môj syn je z ročníka, že 52 000. Že to je celoslovenský problém. Celoslovenský. To znamená, že o polovičku menej detí, že toto sa hovorím, strašne málo o tom hovorí. Časť tých detí sa ešte rodí v zahraničí, alebo dokonca vypadne zo Slovenska, keď má ísť na vysokú školu. Čiže to začína byť, no má cítiť. No má cítiť v týchto mestečkách. Samozrejme, u nás funguje teda ten odliv, lebo
To keď ja vidím na vlastných deťoch, keď sa tam narodíte a vyrastáte, tak vám to také zrušujúce nepríde. Je to normálne. Je to normálne. Čiže pre nich je zrušujúce ísť do Bratislavy a proste si pamätám, chodili sme bola kedy do Mikuláša, babke mala výťah. Že to bola strašná atrakcia, že ísť výťahom, ako v Banskej Štiavnici nie je ani semafor. preto to až hovorí, že trošku dedina, ale áno, lebo to, čo nás tam pekne a vzrušujúce, tak keď som bol z etných v Berlíne a tam chodia proste metro a podobné veci, tak toto je život. No, takže oni sa možno vrátia, ale asi budú pracovať inde. A tie školy teda, koľko škôl v Štiavnici? Veľa. Základných je 5, ale také, že menšie všetko. A stredných je tiež možno 5. Tak to tam stále je, to tam stále dožíva. Tá tradícia ešte od Márie Terezie, toho vysokého stredného školstva, tam proste pokračuje. Ale sa to proste zužuje veľkosťou teda tých ročníkov, ktoré prichádzajú na trh. Dobre, a čo je teda cesta k tomu, aby Štiavnica nevymierala? No tak to je to koľko máme času. Určite ste sa o tom rozprávali. Dobre, to je veľká vec. Ja mám na to svoju teóriu, takže... Ale no Tomáš, povedzme. Tak začni ty a ja budem do toho vnášať ten druhý pohľad. Dobre. Všetky tie opatrenia, ktoré sa všeobecne hovoria ako podpora porodnosti, bývania a takých vecí, sú správne, ale absolútne nedostatočné v zmysle trendov. Ten trend je proste o mnoho väčší, ten demografický, ako to, že postavíme ročne jednu bytovku. To proste je málo. My sme stratili za dekádu 700 obyvateľov, to je 7%, to je šialené. A ten pokračuje. My sme mali 12 000 obyvateľov v roku 90, máme 9300. To je proste neuveriteľný trend. Čiže tváriť sa, že teraz sa budú rodiť deti, to proste nie je tak. To nezvládne Nemci, nezvládne to Japonci a teraz Slováci s tým celým svojím akože vzťahom k vedeckým riešeniam to podľa mňa nezvládnu. Takisto máme absolútny dešpekt k imigrantom. Čiže ani odtiaľ to asi nepôjde, hoci dneska je v Štiavnici vyše 100 Ukrajincov, ktorých aj my sme hosťovali a pomáhali im sem asi sa integrovať. Takže podľa mňa šanca Štiavnice je, tým, že to je Štiavnica, nemá tu šancu Krupina, ale Štiavnica ju má. A to sa volá, že druhá domácnosť. Proste vonku je bežné v tých bohatších štátoch, že ľudia majú dve domácnosti. Proste mám ten svoj trojizbový byt v Bratislave, kde teda je to kvôli práci praktické, ale to, že mám veľa online a veľa dovoleniek a voľna, tak trávim, neviem, mesiac, dva, tri z roka v druhom dome. Akože nie na chalupe, ale v nejakom byte. To môže byť byt, apartmán, apartmánový dom, už nejak dosť sa nakoľko cíti. A predstava, že tých historických domčekov, ktorí ako začínate od 300 000 hore, to je základná cena až po milión, takže tam budú nejakí miestni, že tam bude niekto čo aj odo mňa, že zo stavebnej firmy nejaký murár si kúpi dom za 600 000, no to je nereálne. A to vždy aj boli historicky, že mešťanské domy, to boli bohaté domy. No tak len ten biznis tým, že je vlastne limitovaný na turizmus, a turizmus nikdy nebol nejaký extra, akože to nie sú programátori s 3000 platmi, to sú ľudia, čo majú rádovo menšie platy, tak si to neviem predstaviť. Tak skôr si predstaviť, že tam bude mať proste stovky ľudí, druhú domácnosť a tým, že oni budú chodiť tak rôzne, áno, že však nechodia všetci v lete na Silvestra, ale práve niekomu vyhovuje, že tam bude na 2 týždne v novembri, má nejakú písacú robotu, že toto je podľa mňa to, aby tam bol nejaký život. Druhá domácnosť ľudí z väčších miest. Tomáš? Toto si myslím, že sa už viac menej deje. Veľa ľudí tam má ten apartmán, ktorý mimo tých časov, ktorí tam sú, tak prenajíma turistom. No a ja zase vidím to, že málo možno tlačíme na to, aby sa tam naozaj že nejakí ľudia prisťahovali. Práve takí, ktorí môžu pracovať online, môžu vycestovať. A trošku v Štiavnici máme na nich taký hanlivý výraz, že to prindiši. Hej, nadávame tým, že ty nie si pravý Štiavničan, ja nie som pravý Štiavničan, lebo do tretej generácie môj prapradedo nebol baník, hej, tak ja nie som ten pravý Štiavničan. A toto je tam niekedy cíti taká ako keby nevraživosť medzi tým, že kto je ten pravý. A preto možná netlačíme viac na to, aby ľudia, ktorí to tam majú radi, majú tam ten apartmán, tak nech si tam dajú ten trvalý pobyt proste a buďte teda patriot tej Štiavnice, keď to tu máte tak radi. A myslím si, že to by ako keby v prvej vlne pritiahlo veľké množstvo ľudí.
a teda všetkých vyzývam, aby to spravili. Lebo tá hranica medzi mestom, ktoré má 10 tisíc obyvateľov a menej, je aj ako keby veľká, veľká finančná pomoc pre to mesto. Hej? Takže keď sa dostaneme cez tých 10 tisíc, tak možno vie Martin, že okolo viac peňazí by treba to mesto dostalo na svoj nejaký rozvoj. Hej? Dobre, keď niekto rozmýšľa, že napríklad nad tým druhým domovom svojim, alebo niečo podobné, že Banská Štiavnica, tak asi každé napadne, no a nie je to tam strašne drahé, teraz myslím tie nehnuteľnosti. Je. Tak to si každý povie, že no tak ja by som rád, ale nemôžem. Je v podstate to tá výhoda toho mesta, že je strašne malé. To znamená, že tam tam to rádovo, že tých počet ľudí, ktorí si schopní zainvestovať, dajme tomu 100-150 tisíc do nejakej nehnuteľnosti v meste, alebo do nejakého bytu, tak a potom možno 300-400 tisíc do domu, zase taký malý nie je. Na Slovensku je tých ľudí akože dosť a nám stačí možno akože 1000 takýchto. Tisíc? Akože, tak tých chalúb, napríklad už dneska tých chalúb, počúvadlo, až keď tie okolité obce, to sú vyššie stovky, akože vyššie stovky a dúfam, by som si povedal, možno dokopy aj 1000 chalopárov tam už je. Keď to zrátam v rámci celého toho našho krátera. Takže len zase tí ľudia, oni potrebujú dobrý internet napríklad. Áno, že keby som sa bavil, že ako toto podporiť, a to sa týka vlastne aj tých sofistikovanejších zamestnancov, že ja dodneska nechápam, že tam nemáme nejaký akože mocný internet, ktorý by to akože umožnil, to online fungovanie na diaľku. Chceš verejný? No proste, že keď si zavolám máte telekomunikácie, no tak proste mi dajú normálne to, čo tam deklarujú, lebo väčšinou ti to akože zavedú a po týždni zrušia, lebo to nefunguje. To je také akože naozaj. A to je čo je problém, že není internet? Hnilé všelijaké vedenia, slabý signál, technické riešenia proste. A tiež neviem, že by na to mesto nejak extra tlačilo, že aby to bolo naozaj prístupné. A to sú presne tie veci, ktoré tam potom človek vydrží, lebo keď tam nemáte signál, to nevydržíte. Ale toto sa veľmi zlepšuje v poslednom čase. Je tá diaľnica v podstate urobená do Žarnovice, čiže to veľmi zlepšilo. Takže tie veci sa akože zlepšujú, sa to deje. A podľa ten počet ľudí majetných je dostatočne na to, aby sa to mohli tam byť. Dokonca máme aj takú skúsenosť, že o mnoho väčší dopyt, ako je ponuka. Zase to zvyšuje to napätie, lebo teraz pre tých miestnych ľudí, ktorí oni predali po babke dom za 50 tisíc a vidia, že za 10 rokov sa predáva za 400, tak ich to akože im kýpí krv. No len, tak ako, čo sa s tým dá robiť? Áno, oni majú zamestnanie nejaké jednoduchšie a žijú v nejakej bytovke. Takže už si asi nikdy nekúpia ten dom, ako bola, kedy babka bývala. Ale to je odsud všetkých takých turistických centier na svete. To nie je vôbec ako špecifikum Štiavnice. Teraz sa veľa hovorilo posledný rok o vzťahu akože Bratislavy, teraz myslím nie Bratislavy ako mesta, ale ústredných štátnych orgánov, vlády, parlamentu a tak, k samosprávam. Dokonca viaceré samosprávy alebo aj spoločne robili všelijaké protestné akcie a tak, v zmysle, že vláda niečo nasľubuje, ale dá to z peňazí samospráv. Ako sa vy, ty ako poslanec miestny, ty ako človek, ktorý žije v malom mestečku, ako cítite vzťah Slovenska v tomto zmysle k samosprávam, k vášmu mestu? Ty môžeš povedať ako poslanec. Ja som človek, ktorý by najviac vecí decentralizoval. A v Štiavnici je to aj cítiť, že veľa vecí sa deje práve navzdory nejakému štátu alebo navzdory nejakým úradom. Hej. Samozrejme, možno je to odo mňa bláhové hovoriť, keďže väčšina tej kultúry sa stejne deje s nejakou podporou fondu na podporu umenia. Ale myslím si, že práve tá možnosť, aby ľudia si to robili sami, tak ako cítia, hej, treba z kultúru a veci okolo, je tak akože najviac to, čo by ten štát mohol spraviť z môjho pohľadu. V podstate menej sa starať do toho, že čo sa deje tam u nás a skôr to podporiť a nechať to proste, nech to vyrastá zo spoda. Ty ako poslanec možno budeš mať na veci iné názor, že keď tých, ja si myslím, ale keď tých peňazí vôbec v systéme je celkovo málo, hej, tak je o ne bitka veľká aj medzi kultúrou, aj medzi podstate podnikateľmi. A keď aj tých ľudí je málo, ktorí tam tých peňazí môže nechať, tak mne sa veľmi ťažko potom hovorí o tom, že poďme to tu budovať, poďme to tu skrášľovať, keď vlastne
Nie, z čoho. Hej. Takže v tomto možná tá úloha štátu cez rôzne nadácie, cez rôzne treba, ale aj priame platby mestám je vlastne u nás asi jedna z najdôležitejších pre mestá veľké, ako sme my, Banská Štiavnica. Martin. No, v tomto volebnom období, ja som trošku rozdielal tie volebné obdobie, alebo napríklad tých predchádzajúcich, čo je 8 rokov, tých Ficových vlád, tak to bola taká zvláštna kultúra, že tých peniazí bolo možno aj dosť, áno. Len napríklad si pamätám, že ministerstvo kultúry rozdeľuje na tie pamiatky a tam bol ten slávny pán Borgula, ktorý teda dneska je poslancom, ktorý tam vlastnil dom. A nebudem o tom hovoriť viac, koho by to zaujímalo. Dostal tam niekoľko rokov po sebe peniaze a celkom slušné na dom, ktorý bol na konci v horšom stave, ako keď začínali. Ako je to možné, to už asi vieme, že ako to vzniká. Ale keďže mám od neho nejakú obsielku, od jeho právnika, aby som sa mu viacej nevyjadroval, tak v tomto bode by som prestal. Takže to nebolo o tom, že nie sú peniaze. Bolo spôsobom, akým spôsobom sú využívané. V tomto volebnom období? Ešte napríklad v predchádzajúcom, tak napríklad my sme s Katkovou školou robili tú kalváriu a tak ako pozerali cez prsty na nás a ministerstva kultúry, že furt pýtame peniaze. Tak hovorím, počkajte, vy ste nám dali za 10 či 15 rokov asi 1 000 000 eur. Áno. A teda hotel, nedaleký hotel, ktorý akože dostal na podporu turizmu 4,5 milióna. Z nejakých iných, ale to sú eurofondy. Ja som občan. Je to úplne jedno, že odkiaľ to je. Ale keď tu prosím na kolenách vytránka 1 000 000 za 10 rokov. Na veľkú vec. Na spoločnú vec hlavne. No. Že toto generuje ten turizmus alebo vôbec kultúru. A teraz hotel dostane 4 milióny na turizmu, že ja to proste akože dobrý a človek som, ktorý možno rozumie, ako to vzniká, čo je eurofond a čo sú naše. Ale v podstate mňa to akože zároveň nezaujíma. Ale proste to nie je normálne. Čiže tam sa veľmi čudne tie peniaze rozdeľovali. Teraz sa kvázi akože šetrí, ale sa to robí zase to podľa mňa robí zle. Lebo napríklad poslanec Vetrák, pozdravujem ho týmto, pred 2 rokmi návrhol zrušenie také položky, to bolo nejakých 800 tisíc ročne pre Banskú Štiavnicu na ministerstve financií. A to bol taký zvláštny projekt, že na cesty. Lebo v tých naozaj v tom našom kráteri opravovať nejaké verejné priestranstvá, predstava, že to bude robiť mesto z vlastných peniazí, úplne nereálna. Takže bola taká nejaká dohoda, že tieto mesta UNESCO mali nejaký grant. Zrušili to, lebo sa ide šetriť. Úplná hlúposť, akože strašná. Čiže to vám ublížilo tomu mestu, lebo to my nikdy neupravíme za vlastné. Napríklad potom sa sťahovala štátny vodohospodársky podnik, ktorý tam je bol 30 rokov umiestnený v Štiavnici a už teraz sťahoval proste, myslím, že za Slotu to sťahovali do Žiliny, áno, celú tú ansábel, potom to vracali naspäť. A teraz to celé presťahovalo, sme to chceli niekam presťahovať inám a teraz to presťahovalo do Bratislavy. Argument bol čarovný, že je lepšie, keď tie orgány ústredné štátne správy sú po ruke, lebo je menej náročné. Tak výborné, tak však ústavný súd presťahujeme do Bratislavy aj štátne lesy, lebo však najlepšie, keď to je na jednej ulici všetko. No ale jasné, že vám odíde 100 ľudí, väčšinou vysokoškolákov, čo z takého malého mesta je proste akože cítiť. Ano? Zase sa pájme, pretože čo tam budú tie naše deti robiť? No môže byť čašník, kuchár alebo murár a prípadne nejaký stredný manažment, ale už nebude stavebný inžinier na vodohospodárskej výstavbe. To už nebude. Dobre, a tie kroky v zmysle rozpočtu samospráv, lebo veľa samospráv sa veľmi hnevalo, že oni majú zaplatiť nápady politikov. Áno, jednoznačne cítite to problém. Tak jednoznačne to je akože problém. Samozrejme tie peniazy, ako mi pribúdajú nominálne tých peňažkov viacej, ale keď zarátame všetky tie náklady inflačné a energetické, tak tých peňazí je výrazne menej ako čo rok, dva dozadu. A ten akože ten for s tým, že nominálne to je viac, že my sme mali v Lani, tuším, 5 miliónov, teraz mám 5 miliónov 100 tisíc, no ale tie výdavky sú úplne inde. Zase štát nám prikáže, musíte pridať odmeny tým učiteľom, neviem komu všetkému, musíte akože platiť a to nie je kompenzované nejako. Takže to je taký dozaj, veď to je ten slovenský problém, že tá diskusia je nekultúrna, nekultivovaná a klamlivá. Že neexistuje taký ten normálny priestor, že tak báme sa s tými politikmi, že dobre, rozumieme, že chcete zobrať niečo z dane, no tá, čo ide na fyzických osôb, tá, čo ide na podielových daní. A čo za to? Však pôvodne sľubovali, čomu som rozumel, že dajme 1% dole z dane z príjmu a obce prídu o nejaké peniaze a dohodneme spoločne, že pôjde hore daň z nehnuteľnosti. Lebo tá je strašne nízka na celosvetové pomery. Len zase treba túto reformu ľuďom vysvetliť, aby to prijali. Lebo samozrejme, my potom poslanci miestni zvyšujeme dane za nehnuteľnosti. Vy ste tí zlí potom. My sme tí zlí, áno. A vláda vlastne, my to vieme preto, lebo tá vláda nám zobrala peniaze, ale keby klesli tie dane z príjmu, tak tomu rozumiem a viem to obhajovať, že niečo za niečo.
Ale toto bolo také, zobrali vám peniaze, dania nám neklesnú a vy si zvýhnite dania, aby ste to nejak utiahli. Dobre, tak začali sme s jednými vyhorenými domami a je to vážna vec. Ale končíme oveľa hlbšími problémami, s ktorými sa krásne mesta, ako je Banská Štiavnica, boria. Tak keby sme to teraz porovnali, tak naozaj to často tak býva, že keď je nejaká katastrofa, aj medziľudská, aj živelná, aj všelijaká, tak ona môže naštartovať veci, ktoré tú samotnú vec ešte vylepšia. Že často to tak býva, že sa vtedy niečo zmobilizuje, v ľuďoch sa niečo pohne a tak. Tak vy ste prežili osobne aj katastrofu, nemáte antikvariát. Teba sa to dotklo tiež nejako? V podstate áno, lebo inak tých ľudí poznám hodne. Takže spolupracujeme. Napríklad tá reštaurácia, ktorá vyhorila, tak ja som im prepustil náš priestor. Jeden z tých dvoch reštauračných, aby teda mali prepustiť 20 ľudí. Áno, 20 ľudí. Tak na Kalvári je taká reštaurácia, taká záhradná, tak sme ich tam vlastne, zajtra ich tam stiahujeme. Dobre, čiže toto ste zažili pred pár týždňami. Z čoho býva človek v depresii? Že aj tak pri všetkých problémoch ešte ďalšie, ešte živelná katastrofa. Dobre, vidíte nejakú nádej v tom, že tým, ako sa upriamila pozornosť do Banskú Štiavnicu, celé Slovensko o tom hovorilo pár dní minimálne, možno týždeň, bola tam vláda, sú o tom texty, diskutujeme o tom. Tak vidíte nejakú šancu, že by sa z tejto tragédie nakoniec stalo niečo, čo Banskú Štiavnicu vašu posunie dopredu? No skús ty. No, toto je otázka, ktorú si kladiem stále. Že či ešte budeme vládať za ten týždeň, keď už ten humbuk vlastne upadne. Pretože mnohí z nás, hovorím za tých ľudí, ktorí robia v kultúre, už pracovala tak na také svoje hranici možností. Hej. Takže neviem si predstaviť, že niekto bude pracovať ešte viac. A v podstate si myslím, že pre tie kultúrne centrá, ktoré tam pôsobia, sa veľa toho nezmení. Že proste pôjdeme ďalej, budeme robiť to, čo vieme robiť a ako to vieme robiť. A to, čo vlastne je dôležité, aby sa zmenilo, je presne ten systém, ako hovoril Martin. Či už v meste, alebo v tej koordinácii štátu, presne takých vecí, na ktorých sa automaticky my spoliehame, že fungujú. Takže keď začne horieť, takže že naozaj, že tam prídu tí hasiči. Keď sa tam pobijú pred barom nejakí extrémisti, tak počítam s tým, že tam príde policajná hliadka a že to vyrieši. Hej. Takže toto sú veci, ktoré my asi neovplyvníme, len môžeme na ne poukazovať. Hej, že... Ale tak som myslel, že či... Samozrejme, že samotný Štiavničania, niečo to v nich pohlo a niečo robia, pomáhajú tak. Ale že či by sa mohlo stať, že sa táto krajina zamyslí a začne sa voči mestečkám, ako je Banská Štiavnica a ďalším, správať vľúdnejšie? Jak sa to hovorí, to je optimista. To je zle informovaný hlupák. No, ako, ja dúfam, že som optimista. Ja som optimista, ale neviem prečo. Či som akože iba zle informovaný. Čiže nepredpokladáš to? No, takto. Akože, pokiaľ by to bolo ten prípad akože korona, áno, že teda možno, že budeme radi za koronu, lebo sme tak zlepšili zdravotníctvo, že keď za 20 rokov príde naozaj nebezpečná choroba, taká myslím rádovo nebezpečnejšia, tak budeme na to pripravení, že sa to všetko zlepšilo. A takže, zlepšilo? Zdravotníctvo sa zlepšilo. A čo týka Štiavnice, že... No, že zdravotníctvo sa zlepšilo? No tak globálne určite. Ten výskum pokročil... Ako vo svete, myslíš? Vo svete. Ale u nás, ako to pokročilo milovým krokom a sme na to obnovací pripravení, vieme, čo máme robiť minimálne. Veď to v podstate bola taká takmer neškodná chorobka. V Štiavnici bolo 1711 nejaké morová rana a zomrela tretina populácie. To sú úplne iné akože čísla. No, čiže ak by nás čaká požiar v roku 2030, ktorý má pochovať polku mesta, ešte nevieme, lebo je to ešte ďaleko. Ak by sme boli nepripravení. Tak toto je šanca sa pripraviť na to.
Čiže áno, ja verím tomu, to že... To je taká technická vec, ale no. Teraz myslím... Vieš, čo myslím? Že hádam si... Hádam by sme si na Slovensku mohli byť vedomí, že keď tu máme nejaké krásne veci, tak sú to naše spoločné, krásne veci, o ktoré sa chceme pekne starať. Možno, že v súvislosti s tou krásnou horkou, že to sa tak bralo, že to je taká epizodálna záležitosť. No. Áno, a že Nemci hovoria, že einmal, že raz sa stalo, aké by sa nestalo. No nie. Že to je v podstate ako principiálny systémový problém. Že jednoducho sú tu nejaké kultúrne dedičstvo, ktoré akože futbolo tak brané, že však nejak to tam 300 rokov stojí, tak to ešte ďalšie 300 rokov postojí. A že možno, že sa teda by sa to malo systematickejšie. Ale či my sme schopní akože takého hlbšieho ponoru a takého inteligentného systematického manažmentu, ja som v tomto akože veľmi skeptický. Zase to budú také nejaké ostrovčeky, že to nejaká organizovaná skupina akože potiahne, vymyslí, zorganizuje, bude to dobré a že to s nimi tak zanikne, ale že tá kultúra riadenia, že plošne celoslovenský, ale na obciach to vidím, že tá kultúra riadenia je tak akože priemerná, keď to bude z európskeho hľadiska. Priemerná, že ja sa to veľmi osľubujem. Tomáš, ty si hovoril, že v tej kultúre, lebo ty si nielen majiteľ antikvariátu, ale aj aktívny v tých kultúrnych centrách a tak, že už teraz, už do toho požiaru ste robili všetko, čo sa dalo na kraj možností. A to je pre človeka vyčerpávajúce, keď to robí rok, 2, 5, 10. Zostávaš v Banskej Štiavnici? Samozrejme. To, prečo čo, to samozrejme? Tak počuli ste na začiatku, o čom sme hovorili, že tá Štiavnica má také divné kúzlo, možno tí baníci, ako hovorili, že trpaslíci vykopali niečo tajomné a to už nás tam tak drží, že už sa proste stade nedostanem preč. Myslím si, že tento požiar aj nás veľmi stmelil, takže už dneska do obeda po ceste sem som mal niekoľko telefonátov, že organizujeme hneď najbližší víkend veľkú benefičnú akciu, koncerty, čítania, besedy, divadlá, ktoré budú vlastne o tom, aby ľudia nezabudli, že tá Štiavnica je živá a že sa tam niečo deje. No a myslím si, že veľa z nás to práve že nakoplo. To, čo je ale dôležité, je, že nás to ako keby nejakým spôsobom viac prepojilo. Že vidíme, že vlastne, i keď tá Eleuzína a tá Zúška, ktoré boli veľmi silnými kultúrnymi centrami pre mnohých, že vyhoreli ako miesta, tak tí ľudia zostali. Našťastie nikomu sa nič nestalo, všetci sme relatívne zdraví, pár ľudí sa nadýchalo z plodín, ale my, tí, čo tvoríme to mesto, tam stále sme. A či už je to v jednom baráku alebo v druhom, tak vlastne to stále budeme tvoriť. Takže toto je asi taký message, ktorý ja vidím za kultúru, že toto nás nejakým spôsobom spája. Tie kontakty a tá energia spoločná. Takže si myslím, že ak nám niečo pomôže to, tento oheň, tak to, že nám to dodáva takú tú spoločnú sílu robiť ďalej a tvoriť. Na otázku, že či zostávaš v Štiavnici, si povedal, že samozrejme. Prečo samozrejme? Nie je žiadne iné miesto na svete, v ktorom by som sa cítil tak dobre. Pochodil som celý svet a naozaj v žiadnom meste, ani na žiadnom mieste necítim to, čo cítim v Štiavnici. Na jednej strane ten silný nepokoj z toho, že čo všetko sa tam dá robiť a na druhej strane ten krásny kľud, keď sa prechádzam lesmi. Takže toto je tak jedinečná kombinácia, ktorá mne v podstate nedovolí odísť. Takže je to samozrejme tými ľuďmi. To je ďalšia vec, ktorých tam veľké množstvo poznám a myslím si, že každý taký nejaký patriot to tak má, že to jedinečné spojenie ho vlastne nepustí pretrhať všetky tie väzby a opustiť to miesto. Martin? Tak všetko neprezradíme. Kto chce vedieť, nech príde. Doporučím aspoň na týždeň, lebo to proste sa nedá stihnúť za 3 dní. Pripomínam otázku, že či zostávaš. A zostávam preto, lebo po tých mnohých rokoch tam stále objavujem nové vrstvy.
cítime zodpovednosť, lebo máme tam aj dosť zamestnancov, aj nejaké podniky, aj tú kalváriu, ktorá už teda viac menej dostávaná, ale teraz tá údržba je zložitejšia ako tá rekonštrukcia. Takže nie je to ešte úplne dotiahnuté, že keď sa ma to spýta, že koľko to ešte vydrží, tak teraz to vydrží ďalších 50 rokov, ale ja by som rád, keby to vydržalo 200. A to, aby to bolo 200, treba ešte nadstaviť tam ten systém, tá dlhodobú udržateľnosť, a to ešte nemáme. Takže tam máme záväzky. A to genius loci je proste tak, to, čo máš hovoril, ja to neviem presne viac opísať, ale je to tam strašne fajn. Ja som dneska ráno, tak 5.30 som vyšiel z domu a som si nahrával na video zvuky ulice, lebo u nás máme taký les, ja som v centre, ale máme takú záhradu obrovskú a tam som už neviem, koľko druhov zviera tam po sebe kričalo, škriekalo a vrzgalo a toto som už v meste bývam. To je úžasné, akože nádherné, také divadlo, že neviem, veľa takých mest proste není. Mne to vyhovuje. Martin Macharík a Tomáš Lazar, ďakujem, že ste prišli. A keď to teraz niekto pozeral a počúval vás, tak možno nejakých ľudí napadlo, že však ja by som im nejako pomohol. Tak ako by mohol bežný človek, ktorý není z Banskej Štiavnice, ani nemá peniaze na to, aby si tam kúpil nejaký druhý domov, a tak, keď vás počúva, no tak čo by mohol najmenšie teraz urobiť? Poviem zbierky. Máme niekoľko zbierok. Jednu zbierku má mesto Banská Štiavnica, taký transparentný účet, takže tam sa dá prispieť. To budú hlavne financie teda pre mesto. Potom je taká stránka, že donio.sk/Štiavnica, tam sa dá prispieť jednoduchým spôsobom. To je komu? Akúkoľvek sumu. To je vlastne všetkým poškodeným a chceme tým hlavne zaplácať tie diery, kde žiadny systém nezafunguje. Či už poisťovňa, alebo zodpovednosť za škodu, alebo tieto veci, alebo nejaká štátna podpora. Lebo presne také tam budú. Pretože Donio.sk, teraz ľudia majú niekedy tak pochybno, že keď tam peniaze, naozaj to pôjde na dobrú vec. Kto to garantuje? Takto, ja sedím v tom výbore, čo to rozdeľuje. Nás tam 5 a sú to všetko známi ľudia zo Šťavnice a tak. Ktorí, takže za seba hovorím, že to je transparentné. A nemám tam pochybnosť, že by aj tí zriadevateľia s tým nejak manipulovali. No a najlepšie tam prísť, akože prísť, ale nie je tak, že na 3 hodiny, že zastaviť na zmrzku a rýchlo preč a ešte zle zaparkujem, najlepšie, aby som niekoho nahneval. Proste normálne si nájsť ten predĺžený víkend a podľa mňa aj dlhší čas. Tam je fakt čo robiť. Tam je 300 km turistických chodníkov v okolí. Nie sú to nejaké dramatické, vysoké, nezdolateľné kopce. Je tam 30 krčmičiek a reštaurácií zaujímavých. Sú tam tie zákutia, každý druhý barák má vlastné banské dielo. A je tam, kde sa kúpať? Je tam, kde sa kúpať v lete určite, aj v zime koniec koncov. Je tam, kde sa lyžovať, je tam, kde v lete si akože sadnúť niekde na námestí, na ulici a proste užívať takú staromestskú atmosféru. Sú tam letné koncerty? Sú tam letné koncerty, je ich veľa. Napríklad akože, čo týkaš urbaného turizmu, že mestského turizmu, že Slovensko to v podstate veľmi nemá. Áno, že tá Bratislava tak veľmi nefunguje, hoci ja mám strašná Bratislava, chodíme sa na dovolenky. Ale akože ten urbaný turizmus, že Slovák, neviem, z Banskej Bystrice sa vyberie niekam do mesta na dovolenku, čo v Čechách funguje, minimálne Praha, Krumlov, Brno, to u nás moc nefunguje. Áno, že v podstate, takže Šťavnica je jeden z možno dvoch, troch reprezentantov toho mestského turizmu. Kde by sa to dalo? Kde by sa to dalo. Áno, že sa to dá robiť všetkými tými atribútmi mestského turizmu. Tomáš, ako môžeme pomôcť? No, takže prídete. Mne sa nedá nič, len to, že zopakovať to, čo povedal Martin, pretože to je to najdôležitejšie. Dodáte nám tú energiu, ktorú my potrebujeme teraz a prídete, strávite tam niekoľko dní. A to je naozaj to najdôležitejšie. Odliadnúť od spierok, toto je to, čo Slavnica potrebuje. Ešte si teda zo skromnosti nezopakoval tú adresu antikvariatik.sk, kde sa dajú kupovať knihy tvoje, teda z toho antikvariátu, a to pomôže tomu, aby ten antikvariát prežil a znova fungoval. Mimochodom, bude znova fungovať? Bude. Tá, ako myslím v kamennej podobe? Myslím si, že áno, pretože nemáme inú možnosť. Hej, tak ako si sa pýtal, že či viem byť niekde inde, žiť niekde inde, tak toto je obrovský záväzok, ktorý ma dennodenne bombardujú ľudia, ktorí s tým miestom majú nejaký zážitok. A i keď som to tušil, ale naozaj tá reakcia ma veľmi prekvapila, že pre koľko ľudí
náš obchod bol nejakým kultovým miestom, kde niečo zažili. Takže si myslím, že toto nás strašne zavezuje. Takže, a už takže máš ten nejakú predstavu, budem... že kde by to bolo? Je ich niekoľko, takže teraz zvažujem v centre, ktoré práve zvažujeme, kde by sme sa mohli premiestniť. Ale verím tomu, že v lete už by možná koncom leta sa to mohlo podariť. Takže ja som v tomto optimista. A keď hovoríte, že príďte do Štiavnice, dobre, tak teraz každý si povie, že a kam, kde sa mám vlastne ubytovať? Tak dobre, teraz nebudeme robiť asi reklamu jednotlivým hotelom, ale že znova tá istá otázka, že možno niekoho napadne, že keďže je to také kultúrne mesto a pamätka, to bude určite strašne drahé, to ubytko. Je? Je naozaj tá široká škála. Od 7 eur si myslím, by to najlacnejšie. Môžem povedať aspoň intervály, áno? No. Dobre, tak skautský dom v centre, tam sa dalo 10-12 eur na nás ubytovať. To je akože hostel? Hostel, ale s privátnymi izbami. A 100 metrov odtiaľ je hotel Airbnb, to je za 300. Takže niečo v tejto... A máme tam, keď som došiel do Šťavnice, bolo 40 ubytovacích zariadení a koncom roka bolo 240. Takže to sa takto zmenilo za tých 20 rokov. Ale že teda tie bežné ceny sú normálne ceny, je? Normálne ceny. Normálne. A je to celý interval, čiže veľmi široký interval. A dobre, a teraz ešte povedzte úplne kratučko, že niečo v okolí, kam sa dá z Banskej Štiavnice, kde si prenajmem ubytko, vyraziť a pozrieť si niečo. Čo tam je? No tak napríklad, keby som sa chcel ísť akože že močiť v teplé vode, tak balneológia je podľa mňa málo objavený akože odbor. Tak Sklené teplice, tam sú teplé pramene, dokonca aj také celkom liečebného typu. Majú tam ten personál a tak a stojí to že 10 eur, že to sú už neuveriteľné, akože že dostupné veci a tam je toho veľa a veľmi zaujímavé. Týchto, akože, týchto kúpeľníckých prevádzok je viacej, napríklad vo Vyhniach sú minimálne dve ďalšie také prevádzky. Čiže toto je perfektná vec. Keby som chcel na týždeň, tak si to tam proste rozplánujem a viem, tam je to kúsok od seba. Čo sa týka napríklad takej tej turistickej, tak máme tam od toho Sitna, Hradu Sitno, Kalvárie, všetky tieto tajchy, tých tajchov tam je 25, čiže keby človek len 5 prešiel. Také tie jazierka. Áno, to je veľmi zaujímavé, to sú naozaj veľmi romantické také niekoľkohodinové výlety, takže na taký ten Nordic Walking, neviem si predstaviť lepší terén na Slovensku a Nordic Walking, to je ako veľký hit vo svete a myslím, že to je veľmi dobrý trend, ako zdravý práve pre ľudí sediaci za počítačom, ktorí už nemôžu behať, lebo už im to kliby nepustia, ale ako s tými paličkami urobia veľké výkony a prospieva to zdraviu aj prírode, lebo je to prírode vlastne sa to deje. Takže takto by som mohol pokračovať, je tam tých atraktivít geologických. Svetý Antón, že tam je veľký kaštiel. Takže, to je nejaká dedinka poblíž? Áno. Áno. Takže keď by si to človek rozdelil naozaj na ten týždeň, tak každý deň má určite čo robiť. Povedali sme, čo sme vedeli. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Diskusie Pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program Pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.